trasú ruky? Hej? Čo? Víš to? Som mi trasol? Nie, sa smejem. Neviem. Môže byť, vieš, veľa chlastu včera. Ja už dneska potreboval tvoj foťák mať v ruke. Si potreboval? Hej. Úplne rozdiel, ty kokso. Čo? Že to je úplne rozdiel. Hej? Ako v čom? To vo všetkom, aj v dizajne, aj... Jaký úzky pás má Pali, ne? Jak dvojčata. Však cvičíš, ne? 2 roky už v kúse teraz. Hej, má úzky pás? Schudol? Muro, hej? Čo? Že hej? A ty sa pýtaš, že hej? Má úzky pás? Čo má? Či má úzky pás? No nevidíš? Čo práve mi stojí, vieš? Však hrozné dačo, ne? 150. Na svoj foťák, čo má lepšie? Čo je lepšie? Uvidíš. A tiež vždy sme sa ty tak nakláňam všetko, hej? Nie tu. Nie? Tak máš pevne ako? A najlepšie sa fotíš, že robíte ten hľadačík. Hej, no i hlavne sa stane. To je dobro, vidíš, tam ti hneď všetky samé pozitívky. No, to si môžeš postavať, no všetko. No. To je ten hľadačík. Ale video robí to isté. Video? Jak toto? Video rovnaké, Hej? no? Od jedna, nebudem zase natáčať. Po vás budem natáčať. Bože, aký ťažký si. Čo? Jak to mi kývče? Mohol by si už začať. So mnou. Však Erko si dal, a čo nepatentuješ ono? Erko. Ktoré? Black Red. No, to je. To? Chvíľočku, Každého zostaviť. Chcem mať Erko. Čísta si certifikát. počuj, a tento mi volal Promaďan, a v Londýne, keď som bol, tam mi volal tento, jak si Čiptar. Hej? Neviem, čo chcel, potom mu nevolal ani naspäť, bo som Čo taký... nefurla, neznať dzer, čo to je hlavné. Tu natáčaš teraz. Dobre. Môžeš držať a natáčaj. Haló? Ale to nie